Hej, 2009. Teraz freestyle rozoberám ako chcem, pretože v hne reprezentujem v hne túto krásnu rodinu, moju dedinu, ktorú si tu chránim každú hodinu. Ja reprezentujem túto žiadnu spodinu, ale moju krásnu rodinu, v ktorej žijem, v ktorej holím pijem, za underground sa bijem a teraz ďakujem Bohu za túto vlohu, že mám nohu dobrú, môžete sa rozkopať riť, ak chceš slovami zabiť, tak príď alebo odíď a už sa sem nevracaj, všetko dobré, rozvracaj, tak ako rozvracaš ďalej, tak ja ti dávam ešte nejakú nádej, vo freestyle sa zvidíme všetci, budeme schovaní v jednom vreci. Dávaš veľkú strašnú show, ale iba pre kokotov. Ja reprezentujem iba to, čo milujem, každý deň pijem. S radosťou žijem a nepotrebujem k tomu strašné love ani byť známy všade, kam prídem, aby ma obdivovali, aby sa s mojím károm hrali, teraz počúvali nejaké freestyly, čo sme zadali a reprezentovali iba miesto, v ktorých sme si vždycky nažívali. Pokračovali sme sa, hrali s rímami, dokopy sme ich spájali a všetky veci sme v lé nehali tak, ako mali byť pre kokotov. A pre ich ťažký flow, ktorým reprezentujú iba s tým rečou pojebanou anglickou. Môžeš do piči teraz po Slovensku fičím na fete, nefičím. Fičím na fete a to viete, tak teraz počujete freestyly, ktoré odplujete preč ako sliny. Môj rap nepatrí do žiadnej špiny. Ja reprezentujem iba zákutia moje deti, v ktorých žijem, v ktorých si chránim to, čo mám v žilách. Nepotrebujem tam mať svety ani žiadne drbé svety, ktoré tu reprezentujú hinty deti vyjebané, ktorých je tu jak smeti. Ja viem, že tento štýl letí, v každom druhom tracku to je počuť. Ak sa chceš do mňa obuť, tak sa obúvaj, ja ťa fiči mám tak, ako som aj mal a budem teraz ľudia tu sedieť na sračky s Tinkom, ktorý tu dáva beatbox. Yo! S Tinkom, ktorý tu dáva beatbox a nahráva toto vyjebané video, do ktorého tu dávame nejaký freestyle z našej dediny Underground 2009, 230 V na mobile, teraz hneď ti dám rímov 5, keď chceš, tak teraz počúvaj, ja sa neobúvam do veľkých chlapcov, vyjebancov, ktorých budú akurát tak mať troskotancov, títo ľudia, ktorí ich počúvali, veľmi radi ich mali a potom zisťovali, že do huby si nastrali, ale iba niektorí to pochopili a ako ja sa do toho vžili.